Keď už sme sa spoznali s ostatnými starostami z okolia a vytvorili sme vlastnú organizáciu, tak začali sme cestovného ruchu Vysoké Tatry Podhorie, začali sme uvažovať nad tým, ako celý ten región poprepájať, tak vznikla myšlienka tejto mapy. Chceme vlastne ako oblastná organizácia cestovného ruchu vytvoriť atraktívny program pre návštevníkov destinácie, návštevníkov regiónu, ale takisto aj pre domácich, ktorí častokrát ani nevedia, čo všetko doma máme. Môžem povedať, že mapa obsahuje vyše 400 km trás. Prevažné množstvo trás je vhodných pre horských cyklistov, zhruba 40 km trás je vhodných pre cestných cyklistov. Môžeme uvieť úseky ako cyklistický chodník zo Spišskej Belej do Tatranskej kotliny, úsek z Novej Lesnej do Dolného Smokhovca, tiež úsek za obcov Kula do Novej Polianky a úseky v okolí Starého Smokhovca. Medzi najmenej technicky náročné úseky by som uvedol úseky a trasy v okolí obce Veľká Lomnica, Mudnica, Nová Lesná. Práve tieto chodníky, tieto lesné cesty, všetci, ktorí sme tu, si dovolím tvrdiť, sme to využívali na rozvoj vrcholovej atletiky, na rozvoj rekreačnej aj výkonnostnej atletiky. A to je práve cieľom, aby keď chceme, dnes hľadáme síce možno iné alternatívy športu, ale tá príroda je skutočne najväčšou telocvičňou. Akú trasu by ste odporúčali pre začiatočníkov v tomto regióne? Určite hovorí sa to u nás na Výhone. Je to táto cesta, ktorá pokračuje ďalej a tam si ľudia môžu rozhodnúť, v akej kilometrovej trase to urobia, pretože sú tam odbočky po 2 kilometroch, po 5, takže vlastne podľa náročnosti vyberú si, ako chcú. Aká je vaša osobne najobľúbenejšia cyklotrasa tuto v regióne? Ja osobne preferujem trasu medzi Starou Lesnou, Mlynicou, Novou Lesnou do Tatranskej Lomnice a späť do Veľkej Lomnice. Vy ste bývalý reprezentant Československa v atletike. Ako vy vnímate vzťah momentálne Potatrancov k tomuto športu? Dnes tá doba nie je naklonená vrcholovému a výkonnostnému športu, pretože štát sa stará o šport dosť svojským spôsobom a nepodporuje vrcholový šport na takej úrovni, ako by sa dalo. Ale čo ma viac teší, je to, že mladí ľudia, ale aj stredná pokročilá generácia hľadá určitú formu zdravého spôsobu života a viac inklinujú k outdoorovým aktivitám, pre ktoré bola práve určená táto naša mapa.